Leto. Ortuť v teplomeri sa šplhá stále vyššie. Jediná záchrana pred spaľujúcimi lúčmi slnka, proti ktorým už nepomáha ani tieň stromov, je voda. Príjemne ochladí telo, osvieži, spruží. Pri vode sa človek zrekreuje, oddychne si. Bratislavčania nemajú zatiaľ veľa možností. Petržalčania sú na tom vari najhoršie. Už dnes tu žije okolo 150 000 ľudí. Okúpať sa môžu ísť len na Matadorku, Lido alebo Draždiak. Ten však stále nie je celkom dobudovaný. Okrem iného tu pretrváva aj problém s nízkou vodnou hladinou. A tak človek Petržalčan, ale nie len on, hľadal ďalej. A našiel. Vlastne ani nemusel ísť tak ďaleko. Doslova rovno pod nosom boli priam ideálne miesta. Rusovecké a Čuňovské jazerá. S dostatkom zelene, tichom, pokojom. Toho roku je ale všetko inak. Pribudla táto tabuľka. Súdržka riaditeľka, nie je možné povoliť rekreáciu v tejto oblasti aj povedzme za sprísnených hygienických podmienok? Nie je možné. Nachádzame sa vo vnútornej časti pásma hygienickej ochrany 2. stupňa, kde platia určité hygienické zásady. Ide v nich o to, aby sa tu na ľudia nekúpali, nestanovali, nevykonávala sa tu športová činnosť. Tých činností, ktoré sa tu nesmú vykonávať, je viacero, medzi iným aj zemné práce. Áno, takže nemôžu sa v tomto pásme vykonávať ani zemné práce. Napriek tomu pokračuje stále výstavba Gabčíkova Naďmaroš. A tie zemné práce, ktoré sa v súvislosti s týmto vodným dielom tu vykonávajú, spadajú do pásma hygienickej ochrany 2. stupňa. Zemné práce, ktoré sa vykonávajú v rámci výstavby vodného diela Gabčíkovo Naďmaroš, budú ukončené výstavbou vodného diela. Na zemné práce je vydané vodoprávne rozhodnutie Západoslovenským krajským národným výborom, kde sú zohľadnené podmienky pre ochranu vodného zdroja Rusovce Ostrovné.